Tak a dostupně to je vše, to má plošit teďka jít krásně, to je vlastně... Jak som si tento útok pozrel od zeleného stanu, od nášho dnešného kameramana. Obrovská škoda, ja som si vravil, že bolo tam drobné zaváhanie naberača, čo vôbec nebolo na škodu, lebo tá lovnička aspoň išla 8-1 z mašiny, čo je, myslím, že na našu trať taký ideál.